Ahojte hubarky, hubári a všetci ostatní. Vítajte na mojom kanáli Hubarčenie s Katkou. Ja som Katka a vybrali sme sa pozrieť do lesa na nejaké kozáky. Uvidíme, čím nás les ešte prekvapí. A ak vás to zaujíma, poďte sa pozrieť so mnou. Sme v zmiešanom lese, prezy a smreky, tak očakávame, že nájdeme nejaké kozáky. Mohli by sme nájsť ryby smrekové, možno nejaké kuriatka, no uvidíme. Šli sme do lesa a už sme našli. Sice takéto veľké, krásne, ale tie nechávame lesu. Ale o kúsok ďalej takáto krása. Tu je ďalší krasavec. No pozrite na tú krásu. Ten je krásny, panáčik. Na to, že je všade také veľké sucho, kozakom sa tu celkom darí. Veď pozrite. Pozrite na toho krasavca. Ako si tu svieti. Jú, ty si nádherný. Trošku ho ohrežeme. No, uvidíme. Aha, aký krasavec. Pozerajte, to je nádhera. Á, kuriatka sa nám podarilo. Pozerajte. Prekrásne. Je z toho nejaký fajn recept. Krásneho, maličkého. To sucho a teplo sa na nich veľmi podpísalo. Kľudne mi napíšte do komentárov, či aj u vás je sucho, či aj vy chodíte na huby, či nachádzate. Budem rada za každý komentár. Chovaný, neschovaný, idem. Obrovský v trávičke, ale toho tu necháme. Krásny. V lese už vychádza slniečko, alebo vychádza slniečko. Začína byť poriadne teplo. A húbky nejaké sa dajú nájsť. Ale niektoré sú už bohužiaľ v takomto stave. Neviem teda ako u vás, či prší, či u vás je lepšie, či huby rastú. Napíšte mi kľudne do komentára. Nebudem brať všetky huby domov na to, aby som vám ukazovala plné koše obložené. Ukážem vám reálny stav, ktoré húbky si zoberiem, aj keď už budú vykrajané, z ktorých sa dá niečo zachrániť a použiť na nejaký
nejaký fajn recept. Ale až na konci. Ó, pozrite, čo som teraz našla. Toľko kuriatok. Krása. Pozerajte na to, to je masakér. Paráda. Aj tam vzadu sú. Ten oranžový pánko. Takáto nádherná rodina kozákov žlto-oranžových. A ďalšie krásne kuriatka. Teraz kúsok ďalej počujem ešte iných hubárov. Každý by chcel nájsť nejaké krásne chutné huby. Ale musíme chvíľku ešte počkať, aby nám dobre zapršalo, aby sa tá zem premočila a myslím, že si ešte užijeme krásnu hubarčinu. Tak ja dnešné hubarčenie ukončujem. Už som si sadla a reálne si domov odnášam z lesa toto. Prekrásne kuriatka. Kozáky žlto-oranžové. Buchotravku červenkastú. A podhryby žlčové. Podhryby žlčové sú nejedlé, ale nie však jedovaté. Ale my z nich budeme doma robiť kvapky na žalúdok. Takže dnešnú hubarčinu ukončujem. Som veľmi spokojná. Odnášam si domov toto. Ak sa vám video páčilo, kľudne mi dajte like, odber, srdiečko, napíšte mi akýkoľvek komentár. A dúfam, že sa počasie umudrí a budeme spolu hubarčiť aj ďalej. Tak sa majte.